Tak my sme neodohrali ideálny zápas, tak poviem, hlavne prvé dve tretiny, aj keď sme mali dobrý vstup. Mali sme tam aj šance, ale potom super dal vlastne 2 góly, nás to zrazilo mentálne dosť dole. V druhej tretine nás drtili, v úbrannom pásme to bola z nášho pohľadu dosť nevydarená tretina, ale bolo vidno, že sa to odohralo hlavne v hlave a tam nás podržal David v bráne pri tých strelách, no a mali sme tam tendenciu, alebo sme to stiahli na 3 lajny, aby sme to trošku rozprúdili, ale nemalo to ten efekt ako naposledy, tak pred poslednou tretinou sme si dali vlastne taký plán, že to nakopneme a keď chceme s tým zápasom niečo urobiť, tak jednoducho musíme ísť do toho po hlave a nakoniec to malo šťastný koniec pre nás. Zeptám se, jak jste sám řekl, ty 2 třetiny nebyly z vaší strany úplně ideální, třetí třetina diametrálně odlišná. Bylo tam něco speciálně řečeno nebo nějaká speciální porada v kabině? Tak sme si povedali v podstate, že keď sa chceme zdvihnúť, pretože neprežívame ideálne obdobie, tak musíme tú tretinu odohrať ako poslednú v živote a hovorím, tam sme to znova rozšírili na 4 lajny, 4. lajna mala hneď perfektné striedanie, mali tam 2 šance, potom sa ostatní pripojili a už to išlo, dali sme gól na 2-1, čo nám veľmi pomohlo. No a potom vlastne v tom powerplay sme to vyrovnali, čo bola veľká eufória. V tom predĺžení sme mali veľké šance, tam Stráča trafil ešte tyčku, takže boli tam šance, ale nakoniec Jule aj s posledným vypätím síl tam vymyslel peknú prihrávku a sme to vlastne zaklincovali a verím teda, že mužstvu to dodá sebavedomie a chuť do ďalšej práce, aby sme jednoducho pridávali kročík po kročíku.